Japonec Toko sa už ako dieťa chcel stať psom, no svoj sen si splnil až do dospelosti. Za 10 000 eur si nechal ušiť dokonalý kostým kolie, v ktorom sám seba venčí na vôcke, alebo sa váľa na zemi a necháva sa škrapkať na bruchu od náhodných okoloidúcich. Ukážem, potom dokončím. No, tak by z diaľky by ste aj verili, nie? Že je to psíčko. Nie, to je Toko. No však ty ho poznáš určite. No jasne. Všetky psie kusy zverejňuje na YouTube, čím si získal množstvo obdivovateľov, ktorí sa chcú vydať v jeho šľapajach, alebo v jeho labkách by skôr bolo lepšie. Jeho rodina a priatelia však o Tokovej záľube netušia, keďže Japonec sa obáva nedostatku pochopenia zo strany najbližších. Citujem, bojím sa, aby si nemysleli, že som nejaký divný. Viete, zbytočné predsudky. Jaj, musím k tomuto, lebo mne sa to páči. To je frajer. Má takýto sen a proste neváha, ide do toho. Kúpi si to, zaplatí si to, vyvaluje sa na tej ulici. Hej, je pes. To je, ako veľmi mi je to sympatické, len by ma zaujímalo, čo žerie. No granule. No veď má veľký výber. Pozri sa, môže mať dietné, môže mať takú lesklú srst, že až, lebo na to sú granule na lesklú srst, čiže má veľa možností. Možno mu tí ľudia aj pamlsky dávajú. Ja som o tom rozmýšľala, lebo chcem si kúpiť tiež, že šeliaké na zúbky a tu máš a keksíky sú špeciálne, takže on sa má dobre podľa mňa, že toto celé prekonal. Jediné, čoho sa obávam, že či je zaočkovaný proti besnote, lebo nevyzerá. Podľa toho, čo robí, nevyzerá, že je zaočkovaný. Ale Milan, ty ho asi poznáš, nie? No tak, samozrejme, hej. Má veľké obavy, sa bojí, aby neskončil v útulku, lebo nikto sa o ňo nestará, on sa stará sám o seba, ale dotiahol to do absolútnej dokonalosti. Skutočne nerozoznáš to od normálneho psa. A dokonca už ho aj volajú, že na pokrytie. No, títo majitelia kolí. A že vraj bol úspešný, tak ja neviem, ako to dosiahol. A že vraj už aj vrtí chvostom. No, tak, keď ho volajú na pokrytie, no, vrtí, a samozrejme. To je. Ale u nás, trebárs, niektorí tiež takto sa prevtelia do zvierat a pritom ani nevyzerajú. Ja poznám takto jednu svíňu. Iba no, jednu? No, ale musím povedať peknú príhodu, to sa zabavíte. To Jožko Vajda rozprával, môj kolega, že kominár raz bol u nich a pýtal si veľa peňazí. No tak mal k nemu taký neveľmi sympatický vzťah. A o pár mesiacov ten kominár znovu zvonil pri dverách. A Jožo má nejakého obrovského psa, ale strašne milého. Tak zámerne mu otvoril na diaľko, ten kominár vošiel, no a ten pes sa na ňoho vrhol, ten kričal pomoc, pomoc, ale keď pozná svojho psa, tak vedel, že mu neublíži, že ho ulíže k smrti. Naozaj zvalil ho na zem, oblizoval ho, robil tie kopulačné pohyby na ňom. Krátka, oplodnil toho kominára.